Je to tu! Konečne sme sa dočkali plnohodnotného odhalenia Gears of War E-Day. Studio Coalition počas Xbox Games Showcase a E-Day Directu detailne predstavilo očakávaný titul a konečne zverejnilo gameplay zábery, dátum vydania, cenu, info o bete, ale aj úplne nové mechaniky ako slide a skákanie či plne prepracovanú hordu pre 12 hráčov. A to zďaleka nie je všetko. Pri novom videu vás víta Abík od mikrofónu Simona a teraz sa už poďme pozrieť na všetky novinky o Gears of War E-Day. This is the Coalition Emergency Broadcast System. There are reports of multiple tremors causing minor damage across Kelowna. Po úžasnom 7-minútovom gameplay traileri, ktorým Xbox otvoril celú akciu, nasledovala polhodina plne venovaná prezentácii hry. Na E-Day Directe nám tvorcovia zo štúdia The Coalition konečne ukázali bohaté zábery a detaily z pripravovaného návratu legendárnej série. Predstavili príbeh, postavy, hrateľnosť aj multiplayer a potvrdili, že hráči sa vrátia na úplný začiatok konfliktu medzi ľudstvom a lokustmi. Príbeh sa odohráva počas neslávne známeho Emergence Day alebo Dňa vynorenia, keď lokusti prvýkrát zaútočili na povrch planéty Sera. Hlavným dejiskom bude mesto Kelowna, ktoré sa počas 3 dní postupne zmení z prosperujúcej metropoly na centrum apokalypsy. The Coalition opisuje Kelownu ako jednu z najdôležitejších súčastí príbehu. Mesto vzniklo s inšpiráciou vo Vancouveri, kde štúdio sídli a hráči v ňom navštívia obytné štvrte, priemyselné oblasti, Imulsion rafinériu, prístav, letisko či športový štadión a priľahlé lesy. Na rozdiel od predchádzajúcich hier bude možné sledovať samotný kolaps civilizácie v reálnom čase. Ulice budú plné opustených vozidiel, pozostatkov každodenných činností a ľudí snažiacich sa uniknúť pred inváziou. Počas kampane budeme mať popri svojej misii možnosť plniť voliteľné vedľajšie objektívy. Budeme teda môcť pomáhať civilistom v nebezpečenstve, zraneným jednotkám KOG alebo riešiť iné optional úlohy. Trailer začína záberom na núdzové televízne vysielanie koalície, ktoré varuje pred množstvom otrasov a škodách po celej Kelowne. Následne sa prepíname na Markusa, ako sa chopí snabu z nedalekého policajného auta a začína sa ukážka gameplayu v napadnutom meste. Je to prvýkrát, čo máme možnosť hrať za Markusa mimo služby v bežnom civilnom živote a zároveň pozorovať prvé útoky lokustov. V ďalšej ukážke z Directu zase môžeme sledovať cutscénu, v ktorej si Markus s domom pripíjajú na zosnulého Carlosa, zatiaľ čo v pozadí na stene je vidieť plagát s nápisom Call Train Returns a jeho podobizňou v trashballovom úbore. Takýchto easter eggov a odkazov bude hra určite plná. Vývojári potvrdili, že E-Day nevzniká na podkladoch z predchádzajúcich dielov. Postavy, animácie, zbrane, zvuky aj prostredie boli vytvorené úplne od základov v Unreal Engine 5. Vývojári z The Coalition sú absolútnou špičkou v práci s Unrealom a moderné technológie im umožňujú využívať detailnejšie osvetlenie, realistickejšie tiene a výraznejšiu hororovú atmosféru, ktorá má pripomenúť temnejšie korene série. Kampaň sa sústreďuje na Bravo Squad. Hlavnú úlohu zohrávajú Marcus Phoenix a Dominic Santiago, ktorých opäť nahovorili John DiMaggio a Carlos Ferro. Obaja sa nachádzajú v období krátko po konci Pendulum Wars a stále sa vyrovnávajú so smrťou Carlosa Santiaga, domovho brata a Marcusovho najlepšieho priateľa. Práve táto neprebádaná časť ich vzťahu dala do Coalition priestor rozšíriť príbeh tak, aby zostal v súlade so známym kánonom série. Príbeh budeme sledovať výhradne pohľadom jednotky Bravo a hra nebude skákať medzi rôznymi časťami sveta. K známym hrdinom sa pridajú dve nové postavy. Max Carter, bývalá Gear vojačka pracujúca v Imulsion rafinérii, a Lucas Reyes, mladý komunikačný dôstojník bez skúseností v skutočnom boji. Každá z postav bude hrateľná od začiatku do konca počas celej kampane.
Kampaň bude podporovať online kooperáciu až pre 4 hráčov a konzolová verzia zároveň ponúkne lokálny split screen pre 2. Jednou z hlavných tém hry bude prvý kontakt ľudstva s lokustmi. Obyvatelia série ešte netušia, kto sú útočníci ani ako proti nim bojovať. Prvé strety budú patriť feralvrečom, ktorí pôsobia skôr ako nepredvídateľná divoká zver. Postupne sa však ukáže, že protivník je omnoho nebezpečnejší. Lokusti používajú zbrane, komunikujú medzi sebou a fungujú ako organizovaná armáda pod velením svojich veliteľov. V záberoch z hry môžeme okrem štandardných jednotiek vidieť aj rôzne známe monštra v novom kabáte, ako tikerov, boomerov, korpserov, reaverov, brumakov, no dokonca aj zo pár úplne nových. Uvidíme, akých ďalších nepriateľov sa ešte dočkáme. Známe prvky Gears hrateľnosti zostávajú zachované, no štúdio ich tentokrát výrazne rozšírilo a prepracovalo tak, aby pôsobili modernejšie a dynamickejšie. Krytie má byť plynulejšie, pričom samotné bojiská pôsobia otvorenejšie a prostredie je celkovo viac členité, s väčším dôrazom na rôzne prevýšenia a prepojenia priestoru. Počas úvodnej ukážky je vidieť, že z hry sa vytratil klasický roadie run a nahradil ho dnes bežnejší šprint. Okrem rozpadajúceho sa okolia a početných stretoch si v ukážke môžeme všimnúť aj presun Active Reload rozhrania do stredu obrazovky a že ponovom sa dá kryť aj za nízkymi prekážkami takmer ležmo. Veľkým rozšírením je aj, že hráči sa budú môcť zo šprintu plynulo klzať a rýchlo prechádzať priamo do krytu, či počas sklzu vystreliť na nepriateľa zo spodu, alebo sa elegantne presúvať okolo rohov, čo má výrazne zlepšiť tempo boja. Novinkou pre sériu je aj možnosť skákania, ktorá prináša vertikálnejší pohyb a otvára prístup na strechy, poškodené budovy a rôzne vyvýšené pozície, čím sa rozširujú taktické možnosti v boji. Misie sa tak nebudú odohrávať iba v úzkých mestských uliciach ako doteraz, ale aj vo väčších a otvorenejších štvrtiach, kde bude možné okrem priamého útoku spredu aj obchádzať nepriateľov z viacerých strán alebo ich efektívne ostreľovať z výšky. Vrátia sa aj známe Emergence Halls. Hráči ich budú môcť uzatvárať granátmi, zatiaľ čo väčšie prepadliská budú schopné ničiť vozidlá aj celé časti budov. Postupne sa bude poškodzovať aj krytie rozmiestnené po boisku. Klasické zbrane zostávajú súčasťou výbavy. Gnasher bude naďalej dominovať v bojoch na krátku vzdialenosť, Longshot odmení presnú streľbu a Retro Lancer stále umožní s rozbehom nabodávať lokustov. No dočkali sme sa aj návratu niektorých starších kúskov a aj úplne nových prírastkov do arzenálu. Z Gears of War Judgment sa vracia ikonický Breach Shot, ktorý je osadený mohutnou čepeľou na blízke konfrontácie, a medzi novinky patrí napríklad Gut Puncher, granátomet s riadenou detonáciou a Incinerátor, brokovnica vystreľujúca emulziu, ktorá nepriateľov doslova rozpúšťa. Samozrejme nebudú chýbať ani ďalšie pre sériu typické zbrane ako Torque Bow, Boomshot, Mulcher, Locustský Hammerburst a ďalšie. Vývojári nám zároveň ukázali vznik ikonického Chainsaw Lanceru, ktorého pôvod bude teraz priamo zakotvený v udalostiach E-Day. Za jeho navrhnutím stojí Ty Kaliso s Markusom a práve moment, kedy sa táto myšlienka zrodila, môžeme vidieť v hre. Táto udalosť je časovo mierne pozmenená, pretože pôvodne Chainsaw Lancer vznikol až asi rok po udalostiach E-Day. Popri kampani sa samozrejme vracia aj multiplayer. Najväčšou novinkou je Horde Siege, nový PvE režim pre 12 hráčov, ktorý prináša úplne nové poňatie ikonickej hordy. 3 týmy sa ocitnú v obliehanom meste a spoločne bránia rôzne časti Kalony pred neutíchajúcimi vlnami nepriateľov. Režim je navrhnutý pre rozsiahlejšie mapy a výrazne väčšie a veľkolepejšie súboje než doteraz. Každý hráč si môže zvoliť triedu Assault, Marksman, Medic alebo Breacher a následne vstupuje do boja ako súčasť štvorčlenného oddielu, ktorého úlohou je odraziť útoky lokustov. V priebehu zápasov je možné spolupracovať s ďalšími tímami na splnení spoločných cieľov a porazení ohromných world bossov.
Za prežitie a úspech hráči získavajú odmeny, odomýkajú nové možnosti prispôsobenia a postupne vylepšujú svoju výbavu. Nebude chýbať ani klasický versus režim. Ten ponúkne súboje 4 versus 4 na nových mapách zasadených do vojnou zničenej metropoli. Mapy majú kombinovať tradičný symetrický dizajn série s novými možnosťami pohybu a dočkáme sa známych playlistov Ranked a Social. Gears of War E-Day vyjde 6. októbra pre Xbox Series X a S, PC, Steam a Cloud Play. Majitelia PlayStation 5 si na svojej platforme nakoniec bohužiaľ nezahrajú. Xbox to ohlásil krátko pred začiatkom akcie a zdôvodnil to potrebou zachovať exkluzivity pre nový smer a návrat Xboxu. Hra bude podporovať Xbox Play Anywhere a od prvého dňa bude súčasťou Game Passu Ultimate. Hráči, ktorí si titul predobjednajú, získajú prístup do Open Bety štartujúcej 6. augusta. Popri samotnej hre boli odhalené aj všetky edície a ich ceny. Základná Standard Edition vyjde na takmer $70 a obsahuje samotnú hru. Hráči, ktorí si titul predobjednajú, získajú prístup do Open Bety štartujúcej 6. augusta, Exfil Dome Skin a Exfil Weapon Skin Set. Pre náročnejších fanúšikov je pripravená Premium Edition za $100, ktorá okrem hry obsahuje aj 5-dňový predčasný prístup od 1. októbra, balík skinov Bravo Squad Signature Weapon Pack, Emergence Omen Weapon Skin, 4 sezónne balíky kozmetických predmetov a 1000 ironov, teda prémiovej hernej meny. Veľkým lákadlom je však Collector's Edition, ktorá stojí $300 a patrí medzi najbohatšie zberateľské edície v histórii série. Jej súčasťou je prémiová edícia hry, vrátane všetkých digitálnych bonusov, ale aj množstvo fyzických predmetov. Dominantou celej edície je približne 38 cm dioráma Markusa a Dominika zachytávajúca dramatický moment z Emergence Day. Nechýba steelbook s ilustráciou od Luca Prisa, replika Coctex patriacich Carlosovi Santiagovi, fotografia Markusa, Doma a Carlosa, zberateľská litografia s Feralvrečom, ďakovný list od vývojárov a prémiové zberateľské balenie. Zatiaľ toľko k predstaveniu Gears of War E-Day. Ak sa vám video páčilo, ťuknite like a odber, veľmi nám to pomáha. Dajte nám vedieť, čo si o hre po nášupe noviniek myslíte vy. Ste spokojní? Páčia sa vám nové mechaniky a zmeny oproti originálu? Alebo je pre vás E-Day sklamaním? Napíšte nám do komentárov a nezabudnite nás sledovať na sociálnych sieťach a pridajte sa do skupiny na Steame a na Discord, kde môžete diskutovať alebo nájsť spoluhráčov napríklad na novú hordu. Všetky odkazy nájdete v popise pod videom a zatiaľ si môžete pozrieť našu ďalšiu tvorbu. Ďakujeme za podporu a vidíme sa na budúce. Nice.